Štúrov, ten dostáva clonu od Fuseka. A dobré tečovanie od Karutersa. A toto je prerážanie? Tak nie. Je tu faul od Karutersa. Technickú chybu dostala lavička. Aramisa Nagliča. No, myslím, že jeho peta bola ešte stále na čiare polkruhu pod košom a vzhľadom na to bol pískaný faul pri strelbe. Technická chyba prišla od lavičky. Aramis Naglič ešte ukazuje, že nebol vnútri, ale zo spomaleného záberu sme mali vidieť, že jeho práva peta bola vnútri polkruhu. Robil, čo sa dalo v tej obrane Karuters, ako vždy. Na toto už mu chýbalo len fakt pol sekundy, aby to stihol v medziach. Ale je tam. Práva peta je tam. Takže mala by nasledovať